Čaute, zdravia, sme Shredder777 a vítajte pri našom natáčaní tutoriálu Sony Vegas Pro 10, ako si urobiť green screen, alebo ak to voláte zelené plátno. Takže prvá vec, čo musíte urobiť, je si importovať video. Ja som si ho stiahol z YouTube. Toto, potom vám tam dám aj link, čiže toto si importujeme. Dáme si to sem a vidíte, že tu je helikoptera, ktorá lieta, alebo vrtuľník, to je jedno. Dobre, čiže ďalej si musíte importnúť obrázok. Ja si tu dám tento. Som zapomínal tento takto. Tak, natiahneme to na celé video. Tak. A potom musíte ísť na to Video FX. Tam máte vlastne ten program, teda ten chroma keyer. Na toto proste musíte kliknúť. Dáte, že green screen. To prenesiete na toto video. A toto si musíte odfajknúť preč, aby ste tam mali len toto. A dáte si toto. Tak, vám to vlastne nabere sem tú farbu. Teraz dáte toto. A vlastne máte to hotové. Čiže dáme play. A môžete vidieť, že ten vrtuľník je vlastne na tom obrázku. A lieta. Čiže toto je asi odo mňa dnes všetko a teším sa na vás na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte subscribe alebo like a to je všetko. Tak čaute, vidíme sa na budúce.